Na výrobu balzamu na pery budeme potrebovať prírodný včelí vosk, bambucké maslo, kokosový olej, esenciálny olej, med a sklenený obal. Ak ale chcete, aby balzam jemne zafarbil pery, je potrebné použiť aj pigment napríklad z rúžu. Do misky pridáme maslo, kokosový olej, nastruhaný včelí vosk, pridáme aj trošku medu a pár kvapiek esenciálneho oleja či tekutého vitamínu E kvôli lepšiemu hojeniu popraskaných pier. Zmes rozpustíme a naplníme nádobky, ktoré dáme do mrazničky. Už stačí len počkať, kým balzam stuhne a môžeme ho používať.